Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, sociálny dialog funguje. Súčasné zasadnutie alebo dnešné zasadnutie hospodárskej a sociálnej rady bolo bezproblémové. Dokonca 4 hlavné body, ktorými boli zákony alebo nariadenia, sme vlastne ani nemuseli prerokovávať, lebo boli bez pripomienok. Ale samozrejme, mali sme niektoré témy, ktoré boli doplnené do programu a jedna z nich je veľmi dôležitá a preto tu stojíme všetci spolu, aby sme vyslali za tripartitu jeden silný spoločný signál k dôležitej téme a tou témou sú emisné povolenky. Tripartita sa zhodla na tom, že tak, ako sú navrhnuté emisné povolenky, budú mať veľmi zlý a ťažký dopad na ľudí, ale aj na firmy. Takže tripartita odmieta návrh emisných povoleniek tak, ako má platiť od roku 2027 a žiada prehodnotenie tohto systému, respektíve podporuje akékoľvek kroky, ktoré by viedli k prehodnoteniu odkladu tohto systému, pretože, ako sme sa zhodli, takto nastavený systém emisných povoleniek by mal výrazný, ťažký sociálny dopad na ľudí a ťažký ekonomický dopad na firmy na Slovensku. Takže podporujeme akékoľvek kroky, ktoré by viedli k revízii, prehodnoteniu tohto celého systému, prípadne jeho odkladu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, nech sa páči. Prezidentka Konfederácie odborových zväzov, pani Monika Uhlerová. Ďakujem pekne. My sme žiadali na dnešnom rokovaní tripartity tému ETS 2 otvoriť. Určite nás zaujímal stav implementácie alebo teda transpozície európskej smernice k tejto problematike. Vieme, že teda časť tejto smernice sa transponovala v priebehu minulého roka, bola schválená vládou v auguste a potom v septembri prešla parlamentom. Avšak tá časť transponovanej smernice sa nedotýkala bezprostredne domácnosti a obyvateľov. Preto sa obávame, že ďalšie kroky, ktoré by smerovali k ďalšej časti transpozície tejto smernice, by spustili vážne sociálne dopady. Ja sa nebudem vyjadrovať ku konkrétnym číslam, ktoré už odzneli vo verejnom, mediálnom alebo politickom priestore a sú skôr z môjho pohľadu nástrojom nejakého politického boja, aké dopady bude mať ETS 2 na samotné domácnosti a ako bude zvyšovať náklady domácnosti, pretože tie čísla sa rôznia, tie prepočty sa rôznia. Každopádne sa asi všetci zhodneme, že nejaký ten ekonomický alebo sociálny dopad na jednotlivcov a domácnosti to bude mať. Preto takisto sa pripájame k požiadavke prehodnotiť túto časť transpozičného procesu a túto časť smernice, pretože sa obávame ohrozenia práve tých, ktorí sú najviac ohrození chudobou, alebo teda negatívnych dopadov, ktorí sú najviac ohrození chudobou. V podmienkach Slovenska je to každý 5. občan alebo každý 5. obyvateľ a to je veľmi vysoké číslo, kdežto teda ešte tieto dopady obchodovania s emisnými povolenkami, ktoré budú mať na domácnosti, môžu toto ohrozenie chudobou zvýšiť. Na to by mal slúžiť klimatický fond, sociálny klimatický fond, avšak nevidíme, že by bol momentálne pripravený národný plán alebo národný sociálny klimatický fond, ktorý by mal práve pomáhať tomu, aby domácnosti alebo tie najviac ohrozené domácnosti neboli ohrození chudobou. Už v súčasnosti máme domácnosti ohrozené energetickou chudobou a práve dopadmi obchodovania s emisnými povolenkami to môže byť ešte vyššie číslo. Zároveň, aj keď sa hovorí o regulovaní ceny jednej povolenky na strop maximálne 45 eur. Ak ide o cenný papier, s ktorým sa bude obchodovať, tak jeho cenu zrejme bude určovať trh. Takže tu máme tiež obavy, že tá regulácia alebo ten strop 45 eur nemusí byť dodržaný a tým pádom sú opäť obavy, ktoré som hovorila smerom k sociálnej situácii domácnosti relevantné. Ďakujeme, nech sa páči ešte pán Rastislav Machunka, prezident Asociácie zamestnávateľských zväzov a združení. Príjemný dobrý deň, dámy a páni. My takisto podporujeme všetky kroky, ktoré sa budú robiť na európskej úrovni na odklad alebo zmenu v obchodovaní s emisnými povolenkami alebo na akékoľvek riešenie, ktoré zmierni dopady emisných povoleniek, ale aj v rámci ETS jednotky a ETS dvojky, ktorá je pripravovaná, pretože naozaj tie dopady budú veľmi vážne a zároveň ten efekt, ktorý by sa dal očakávať, nebude taký, ako by sme si všetci predstavovali, k zásadnému zníženiu a príspevku k dekarbonizácii pre všetkým
preto, že nestačí dekarbonizovať v Európe a tie klimatické efekty sa nebudú prejavovať, ale musí sa to robiť v rámci celého sveta a to je ten kľúčový problém, ktorý tu je. My sme sa zároveň venovali aj problematike chybe, ktorá je v zákone o štátnych sviatkov v súvislosti s zákonom, ktorým sa realizovala konsolidácia verejných financií, kde vieme, že 8.5. a 15.9. štátne sviatky, ktoré dočasne nebudú dňami pracovného voľna, tak tam chýba prepojená zákonník práce a súčasná platná právna úprava, tak ako dnes je publikovaná v zbierke zákonov, by znamenalo, že za tieto dni, napriek tomu, že budú dňami riadnymi pracovnými, bol 100% príplatok z priemernej mzdy, čo samozrejme by žiadne konsolidačné úsilie neprinieslo a nedáva to elementárnu logiku, vlastne kvôli čomu sa to pracovné voľno rušilo. Takže tu je prístup ministerstva práce, že o tom vedie a bude do 8.5. pripravená zmena tak, aby k tomuto nedošlo. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Nech sa páči. Ešte... Ďakujem veľmi pekne. Ja za seba iba stručný komentár k tým emisným povolenkám 1 a 2. Priemysel na Slovensku má s emisnými povolenkami pomerne veľké skúsenosti. Ten systém emisných povoleniek 1 je zavedený už niekoľko rokov. A samozrejme je to systém, ktorý má v zásade, to je taká tá palica, ktorá má dva konce, alebo tá povestná minca, ktorá má dve strany. Že na jednu stranu priemysel a v prípade ETS 2 už aj ľudia, domácnosti a teda vodiči vyzbierajú určitú sumu peňazí, ktorá ide v prípade ETS jednotky do environmentálneho fondu a tá druhá strana palice hovorí o tom, že peniaze, ktoré sa vyzbierajú, sa nejakým spôsobom majú potom prerozdeliť na dekarbonizačné projekty, či už pre vysokoenergeticky náročné podniky, alebo pre dekarbonizačné projekty aj normálnych, obyčajných priemyselných podnikov. A dlhodobo s týmto samozrejme na Slovensku máme problém, dlhodobo na to poukazujeme, nie počas všetkých vlád a nie počas všetkých rokov environmentálny fond fungoval tak, ako mal. To znamená, že na jednu stranu sa peniaze v rámci emisných povoleniek vyzbierali, ale už nedošlo ich následnému prerozdeleniu medzi priemyselné podniky a toto je samozrejme problém. Zásadne to predražuje výrobu na Slovensku. Nakoniec to viedlo aj k zavretiu takej fabriky, ako je hliníkareň v Žiari nad Hronom. To je tá povestný problém energetický, ktorý tu bol pred 3 rokmi. No a samozrejme v prípade emisných povoleniek 2 máme obavu z rovnakého problému, ktorý by mohol nastať. Na jednu stranu Únia povie, dobre, ideme sa všetci obyvateľia vyskladať na nejakú sumu peňazí, ale potom je tu aj to B, tá suma peňazí sa naozaj musí dostať k energeticky ohrozeným rodinám, tak, aby ich to nepostihlo. Celkovo vzhľadom na to, že tak ako už povedal aj pán minister, aj pani podpredsednička, emisná povolenka 1 aj 2 je cenný papier, je veľmi volatilná a je veľmi náchylná na rôzne burzové špekulácie ľudí, ktorí jednoducho nakúpia emisnú povolenku, potom ju držia, vyženú jej cenu a tým predražujú či výrobu, alebo život bežného človeka. Dobrý deň, tak za Republikovú úniu zamestnávateľov mi dovolte nadviazať na to, čo uviedli moji predrečníci. Áno, podporujeme úsilie o reformu systému ETS 2. Je potrebné celý tento systém prehodnotiť, nakoľko sme presvedčení, že taká vhodná klimatická politika sa dá realizovať aj bez likvidácie priemyslu v Európskej únii. Zároveň my ideme ešte ďalej a sme presvedčení, že celý systém obchodovania s emisiami, čiže EU ETS, by mal byť prehodnotený na celoeurópskej úrovni a my sa na to, o túto záležitosť budeme rozhodne zasadzovať. Ďakujem. Ďakujeme. A pán Božík, vy ste zostali ešte posledný. Nech sa páči, predseda ZMOS. Ja chcem podporiť slova mojich predrečníkov, či už Konfederáciu odborových zväzov alebo jednotlivé zamestnávateľské organizácie, kam patrí aj Združenie miest a obcí Slovenska. Skutočne tá zhoda bola naprieč všetkými členmi tripartity. Je to dôležitá vec, podporujem úsilie vlády. A sme sa aj všetci poďakovali členom vlády, pánovi podpredsedovi vlády, pánovi Tarabovi za to úsilie, ktoré vynakladajú, s tým teda, že už dneska vieme, že 19 štátov spochybňuje tento ETS systém 2. To znamená, že je to aj všeobecná vôľa, keďže každý štát si nominuje svojho komisára a o tom môže rozhodnúť iba Európska komisia, aby zástupca každého jedného štátu z tých 19, to jasne bolo povedané teda na Európskej komisii, aby došlo teda nejakému rozhodnutiu. Nejaké náznaky už boli povedané, ústavne pána podpredsedu vlády, ale potrebujeme ísť ďalej práve preto, lebo jednak tu máme problém z hľadiska konkurencieschopnosti slovenského priemyslu a výroby ako takej a potom tu máme aj ohrozenie hľadiska potom pracovných miest a de facto aj príjmov pre samosprávy miest a obcí,
oblasti, ktoré sú teda tvorené pre všetky výnosu daných z príjmov fyzických osôb, kde keď firmy nebudú mať objednávky, nebudú konkurencieschopné, bude rast nezamestnanosť a bude to problém pre všetkých. Dneska je jasné, že je tu aj veľmi veľká podpora Vyšehradskej štvorky, že okrem Slovenska, Maďarska, Poľska, Česka a ďalších teda idú do toho spoločne. Ak 19 štátov potiahne za jeden pomyselný koniec povrazu, môže to výjsť. Takže v tomto prípade, ako povedal pán predseda Hospodárskej sociálnej rady, tripartita jednoznačne poďakovala a vyzvala k podpore všeobecnej v rámci celého Slovenska k tomu, aby toto úsilie vlády bolo podporované práve preto, že sa nám jedná o budúcnosť Slovenska. Takže asi v tomto, a ak môžem, iba dve poznámočky, dve dôležité témy, miestne občianske poriadkové služby. Chcem sa poďakovať zamestnávateľom aj odborárom, že podporujú naše úsilie. Jedná sa o 2400 príslušníkov miestnych občianskych preventívnych hliadok, ktorí dneska robia poriadok všade tam, kde máme vysokú koncentráciu marginalizovaných komunít, čo je veľký problém. V decembri končí prvých 10 obcí a miest a postupne budú končiť do konca roku 2026. Aj zástupca prezídia policajného zboru, takisto aj splnomocnenec vlády pre rómske komunity jasne povedali, že toto musí byť priorita, ktorej sa má venovať teda vláda a kompetentní ministri, konkrétne aj ministerstvo pre informatizáciu, regionálny rozvoj a investície. Čiže tejto téme sa budeme venovať. Je to téma kľúčová, pretože už o mesiac, dámy a páni, prvých 10 samospráv príde o miestne občianske poriadkové služby. Ak postupne budúci rok prídu všetkých viac ako 450 miest a obcí, bude to obrovský problém hľadiska bezpečnostnej situácie. A takisto sa chcem poďakovať aj za to, že tripartita prorokovala a vyjadrila podporu iniciatíve z MOSu v nadväznosti na prijatie technickej novely ústavného zákona o dlhovej brzde, kde samosprávy iniciujú najprv samozrejme na pôde tripartity s vládou a potom aj s opozičnými stranami takúto technickú novelu, pretože je zbytočné, aby samospráva bola zošnurovaná ďalším zákonom a ešte príslušnými pravidlami ako štát, pričom samospráva má iba 1% podiel na celkovom dlhu verejnom. A čo je dôležité je to, že my máme tak prísny zákon o rozpočtových pravidlách, ktorý jasne limituje samosprávy jednak k tomu, že musia predkladať vyrovnané a prebytkové rozpočty a po druhé, že výška úverov zaťaženia nemôže byť vyššia ako 60% bežných príjmov, lebo okamžite nastupuje nútená správa. Chcem sa poďakovať aj zástupcom zamestnávateľov, aj odborom, aj teda zástupcom vlády Slovenskej republiky, konkrétne ministerstva financií, že evidujú to a že aj ich záujem je, aby sa takáto technická novela pripravila a bola prorokovaná aj teda s opozičnými stranami, kde ZMOS ponúka priestor na to, aby bol takým tým spojovníkom vzťahu k tomu, že ide o to, že chránia sa záujmy miest a obcí, ktoré veľmi dobre gazdujú v celoslovenskom meritku a zároveň v našich mestách a obciach žijú voliči ako strán vládnej koalície, tak aj opozičných politických strán a samozrejme aj takých, ktorí nevolia žiadnu politickú stranu. Veľmi pekne ďakujem.